poď, už sa točí. Takže premiéra môjho nového klipu dneska na MTV. Špeciálne unplugged verzia novej mojej pesničky, teda je osoby, ktorá mi dneska upratuje. Pozrite sa na to, to sa... Cink! To sa normálne, to vidím, leskne sa to. Takže... Dneska je ten deň, kedy by Silvinka mala mňa vyupratovať, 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 vyupratovať. Keď sa tak pozriem okolo seba, ako je to krásne, vyupratované. Vtedy si pomyslím na to, že by som aj ja mal niekedy vyupratovať, vyupratovať, vyupratované. Mám dneska tu v svojej izbe, šišika počúva všetko, čo sa vám snaží zaspievať túto nádhernú chvíľu. Na budúce už vyupratuje, mami sľubuje, že ti vyupratujem.